Ja mám pocit, že teda rozmýšľala som nad tým, že či treba o ženách vo filmovom priemysle rozprávať nejak špeciálne. A dúfala som, že nie. Ale ak sa táto akcia organizuje, tak asi treba. A ja si myslím, že my máme celkom šťastie, lebo filmový biznis je jeden asi z mála, kde tie ženy sú v zásade úplne rovnocenné mužom a nikto to tu na ne rieši, nejakú genderovú otázku. A dôkazom toho je, že v súčasnej dobe väčšina mojich kolegyň sú vlastne ženy. Producentky sú veľmi úspešné na Slovensku, či to je Katka Krnáčová, alebo je to Silvia Panáková, Zuza Mistríková, Luba Orechovská, teraz som určite na niekoho zabudla a ma zaškrtia. ale proste máme hrozne veľa žien a je to super. Takže poďme sa o tom rozprávať a poďme inšpirovať možno, že iné odvetvia a iných ľudí, lebo myslím si, že ženy treba. Ženy sú rovnoprávne s mužmi. A možno jedného dňa to, teda hovoríme si, že sú rovnoprávne a možno jedného dňa to tak aj bude. A myslím si, že naozaj ideme svetlým príkladom toho, že prostredie, kde fungujú ženy a muži v symbióze, je proste strašne kreatívne prostredie. Je to prostredie, ktoré prináša úžasné veci a môže inšpirovať a fantasticky funguje, takže mohli by sme inšpirovať automobilky napríklad, alebo kadejaký iný priemysel, nech je tam viacej báb. V našom biznise ženy a muži si myslím rovnocenní sú. To, kde ja cítim, že ženy nie úplne sú možno rovnako vnímané ako muži, je keď vystúpim z toho našho filmárskeho prostredia smerom von. Tá moja práca predsa len producenta obnáša neustále stretávanie sa, nadväzovanie kontaktov a proste získavanie aj finančných prostriedkov z iných sfér. A tam cítim, že to rozdiel je, pretože ten svet, v ktorom ja fungujem, je mužský. A tam vidím, že je veľký rozdiel, že či tí muži sa rozprávajú so mnou ako so ženou, alebo sa rozprávajú s chlapmi. Čiže myslím si, že by som to mala asi možno trošku jednoduchšie, keby som bola muž. A myslím si, že toto treba zmeniť. A dúfam, že od takých 20-30 rokov tie rozdiely také veľké nebudú. Ako som povedala, u nás, u filmárov, ja mám pocit, že toto je vec, ktorú nikto nerieši. Je úplne jedno, že či je žena režisérka alebo muž režisér, či je žena producentka alebo muž producent, či sú ženy scenáristky alebo muži. Myslím si, že vôbec som sa nestretla s tým, že by toto vôbec bola nejaká téma. Naozaj, ono to začína byť témou, keď ideme mimo toho nášho prostredia. A to je také trošku smutné.